Jednoducho my sme ako taký fraktálny systém. Toto telo, ktoré máme, je tá najmenšia časť, je najpevnejšia, pevná fyzické telo v 3D realite, ale to, čo máme vo vnútri a to, ako naša duša sa rozvetvuje ďalej, je oveľa viac a náš duch je skutočne obrovský a fraktál znamená, že naša časť, toto telo, má vlastnosti celku. Čiže pokiaľ my máme v sebe tú božskú iskru, božskú časť a božské vedomie, tak sa nemôžeme skrývať len za týmto fyzickým telom. Najmä vtedy, keď už máme nejaké vedomosti, schopnosti a vieme pomôcť ostatným, nevyužívame to. Jednoducho, keď počúvame svoju intuíciu, svoje srdce a nerozmýšľame iba hlavou, tak či tak ten človek sa k tomu vráti.